Zhlboka sa nadýchnuť a vydýchnuť. Nádych a výdych. Vnímaj tep svojho srdca. Rytmus života. Máš v sebe moc vytvoriť z ničoho všetko, po čom túžiš, čo vidíš, čo cítiš. Pamätaj, že v sebe máš obrovskú silu a tá sila ťa bude sprevádzať na tvojej ceste. Dnešný deň je pre mňa skvelá príležitosť. Som presne tam, kde potrebujem byť. Otváram sa vesmíru a s dôverou prijímam beh svojho života. Tento deň ti prinesie pokoj a tiež šancu na úspech. Vnímaj túto chvíľu. Prajem ti krásny zvyšok dňa.